Prepačke, pokračujeme. Lebo sa mi vypol foťak, to nie kamera. Prepačke. Neviem, prečo ho musím teraz odbiehať, lebo viete, mám tu toho psíka, čívka a nehrie mi slnečník. Prepačke. A tá deka tam je nakreslená. Ak mi neveríte, že čo robím, no tak potom nakamerujem, dám to na YouTube. Čo aj plánujem. A teraz stojí pri tablete, ktorým kamerujem. No vlastne nikto nevie, ktorý nevie mi. A vy ma iba počúvate. Čo ja to docela nudí, prepáčte. No tak, nechcem vás zdržiať. Trochu pokrčila, to sa musí odmeniť. Nechcem vás moc zdržiavať, ale na budúce si ukážeme, ako to robiť. No a ako robiť toto všetko a teď. No, takže park ste videli. Áno. Pláž ste videli. Jej, áno, viem, že tu namotol. Aha. Nechaj tých pečopákov na to. Chod dole si povedať. No verili by ste tomu zase toho istého. To není s ním už možné. Ja to s ním už nevydržím. Vlez dole z toho. Vy mi nevidíte, tak sa pozrite. Pozrite sa, že tam stojí, vidíte? No, sláva, teraz vždy pred kamerou odíte. No, tak na budúce budeme takto robiť, že ako som to spravila a tak ďalej. Prepačka, vám to ukážem. Jau. To bude pre začiatok všetko, nie? O, aha. Toto sa vám chcela ukázať, že som dostala moje Je to takýto psík, že takto. No vy to asi nevidíte. Tak, ahoj. Pozdrav sa, Čívko. Čívko. Pozdrav sa.